Na programe Rádio televízie Stará Pazova, vážení diváci, sledujete správy. Prezident Aleksandr Vučić dnes sa stretol s veľvyslancom Ruskej federácie Aleksandrom Bocan-Charchenkom. Stretnutie ohodnotil ako veľmi dobré. Dohodli sme sa, že spoločne oslávime 80. výročie víťazstva nad fašizmom a oslobodenia Belehradu. Diskutovali sme o témach spoločného záujmu, najmä v oblastiach, akými sú obchod, kultúra a regionálna bezpečnosť. Opätovne som poďakoval Ruskej federácii za jej diplomatickú podporu Srbsku na medzinárodnej scéne vo veciach zásadného významu pre našu krajinu. Vymenili sme si názory na súčasnú situáciu v krajine a regióne a zopakoval som konzistentný postoj Srbska, že obhajuje dialog pri riešení sporov v medzinárodných vzťahoch, ako aj to, že Srbsko je pripravené podieľať sa na všetkých iniciatívach zameraných na trvalý mier a stabilitu. Uvádza sa na facebookovom účte prezidenta. Úradujúci riaditeľ agentúry pre bezpečnosť v doprave Branko Stamatovič vyhlásil, že za posledný mesiac cez našu krajinu prešlo viac ako 2 milióny vozidiel, ktoré len tranzitovali. Okrem toho poznamenal, že v predchádzajúcom 10-dňovom období na hraničných priechodoch bolo takmer 4 milióny cestujúcich. Stamatovič pre Rádio televíziu Srbska konštatoval, že sú preto cesty v našej krajine zaťažené a tento fakt treba osobitne brať do úvahy pri plánovaní cestovania. Pripomenul, že je zvlášť potrebné byť obozretný za volantom a prizvukoval, že od začiatku roka na našich cestách v dopravných nehodách zahynulo 257 ľudí. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodné hospodárstvo a lesníctvo zorganizoval dnes udeľovanie zmluv pre 98 užívateľov, ktorí získali nenávratné prostriedky na kúpu kvalitných plemenných kráv vo Vojvodine a na tento účel vyčlenili 150 miliónov dinárov, informovali z pokrajinskej vlády. V správe sa uvádza, že cieľom tohto súbehu je zvýšiť efektivitu, konkurencieschopnosť a udržateľnosť na vojvodinských farmách. Rezortný sekretariát vyčleňuje prostriedky na vybavenie dobytkárskych fariem, ako aj spoločnosti, ktoré sa zaoberajú spracovaním mäsa a mlieka. Správa pre agrárne platby ministerstva poľnohospodárstva vyzvala poľnohospodárov, aby si pred podaním žiadosti o získanie práv na subvencie v elektronickom registri poľnohospodárskych gazdovstiev obnovili registráciu na aktuálny rok. Z tejto správy informujú, že na tento spôsob poľnohospodári spĺňajú jednu zo základných podmienok na získanie práv na subvencie. Pripomíname poľnohospodárom, ktorí podali žiadosť o subvencie, aby si pravidelne kontrolovali tzv. E-schránku na portáli E-správa a aby si odtiaľ prebrali rozhodnutia, na základe ktorých im budú vyplatené subvencie. Uvádza sa v správe. Ďorđe Radulovič z úseku pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra vyhlásil, že je sezóna požiarov momentálne v plnom prúde pre vysoké teploty a dodal, že je najčastejšou príčinou ľudský faktor. Pre agentúru Tanjug vyhlásil, že je potrebné, aby sa ľudia v prírode správali zodpovedne a vedeli používať otvorený oheň, pretože v lesných komplexoch je oveľa viac horľavého materiálu a k tomu ešte aj vietor prispieva k šíreniu požiarov. Na 67. ročníku Festivalu festivalov v Trebini Zlatú masku Boru Grigoroviča za najlepšiu režiu získala režisérka Svetlana Gašková. Zlatú masku za najlepšiu autorskú hudbu získal Jaroslav Zima, obidvaja pre divadlo Záveje Ochotníckeho divadla Kultúrneho centra Kysáč. Tento festival má dlhoročnú tradíciu a je považovaný za jednu z najprestížnejších prehliadok divadla v regióne. Účastníci festivalu majú možnosť prezentovať svoje inscenácie pred odbornou porotou a širokou verejnosťou, čo prispieva k rozvoju a propagácii divadelného umenia.
Na tohtoročnom 7. medzinárodnom autošou v Big centre Pazova včera bolo vystavených ponad 300 modifikovaných a unikátnych automobilov z celého Srbska regiónu. Hodnotil sa styling, vonkajší a vnútorný, bolo zvolených aj top 20 automobilov a účastníci vyhlásili žltú korvetu z Belehradu za najlepšie auto podujatia. Početní návštevníci mali možnosť pozrieť si naozaj originálne autá so zaujímavými farbami, vzorkami a technickými riešeniami. Organizátorom bolo združenie Speed Hunt Team, v mene ktorého Miľan Jovanovič povedal, že sa im v tomto roku podarilo to, po čom túžili. Je to kvalitné zoskupenie súťažného rázu s dobrou energiou a ľuďmi, ktorí sa chcú kamarátiť. Tohtoročná v poradí 17. medzinárodná veslárska regata Dunajské dobrodružstva sa konala v dňoch 26. až 28. júla v Starých Bánovciach, presnejšie na trase Surduk-Belegiš-Staré Bánovce. Podujatie je zaradené do kalendára Rafting zväzu Srbska a do kalendáru Turistickej organizácie Srbska. Regata Dunajské dobrodružstva má za cieľ propagovať veslársky šport v obci Stará Pazova, predovšetkým medzi mladými ľuďmi, ako je propagovať turistický potenciál. Nositeľom tohto projektu je klub extrémnych športov Pustolov v Starých Bánovciach. Tohtoročné Dunajské a veslárske dobrodružstvo spojilo okolo 100 účastníkov z regiónu a prevažne z Bosny a Hercegoviny. V sobotu bol prvý zjazd zo Surduku do Belegirských riečných ostrovov vo vzdialenosti asi 10 kilometrov a včera druhý veslársky zájazd do Starých Bánoviec vo vzdialenosti okolo 8 kilometrov. V realizácii projektu pomohla aj turistická organizácia obce Stará Pazova a lokálna samospráva, ktorá už roky uznáva význam takýchto podujatí. Srbský tenista Dušan Lajović nepostúpil do druhého kola na olympijských hrách v Paríži. Včera večer utrpel porážku v prvom kole od Nemca Maximiliana Martereho výsledkom 6-3, 6-7, 6-3. Hra trvala 2 hodiny a 43 minúty. Lajović je 53. tenista sveta a Marterer 111. hráč na ATP listine. Meteorológovia hlásia, že zajtra bude prevažne slnečno a teplo. Zafúka slabý až mierny severozápadný vietor, pričom najnižšia teplota bude v rozpečí 14 až 19 stupňov a maximálna dosiahne 28 až 32 stupňov Celzia. Na dnešné správy toľko. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia do zajtra.